Sme na mňa sa pozeraj. Dunaj, ktorý sa Dunaj
sme vám chceli takú si zašpíval si Dunaj, Dunaj, ktorý sa Dunaju. Do daljšej roboty veľa sily starú, naj vám školy ročnú zvozdy v našem kraju. Dunaj, Dunaj, ktorý sa Dunaju. Vážený pán predseda vlády Slovenskej republiky, Vaša excelencia, otec biskup, vážení hostia, vážení spoluobčania, milé deti. Vítam vás tu pred budovou prístavby 9-triednej cirkevnej základnej školy v Kendiciach pri príležitosti požehnania a otvorenia týchto nových priestorov cirkevnej základnej školy na začiatku nového školského roka 2002-2003, ale aj z príležitosti 10. výročia založenia cirkevnej školy v Kendiciach. Zvlášť veľmi srdečne a úprimne vítam medzi nami vzácnych hostí, a to predsedu vlády Slovenskej republiky, pána Mikuláša Dzurindu, jeho excelenciu pomocného biskupa monsignora Bernarda Bovera, poslancov Národnej rády Slovenskej republiky, prednostu Krajského radu Prešovej pána inžiniera Poláčka, prednostu okresného úradu Prešovej pána inžiniera Milana Benča. Privítať chcem aj ďalších hostí, zástupcov cirkví, kolegov starostov, riaditeľov škôl, zástupcov zhotoviteľa diela, riaditeľov škôl, ostatných prítomných, ktorí ste sa tu zišli. Samozrejme, že vítam aj tých dôvodov, ktorých sme sa tu dnes stretli. A sú to naše deti. Sú to tí naši žiačikovia, ktorí dnes poprvýkrát prekročia prah tejto školy, až po žiakov 9. ročníka, ktorí v tomto školskom roku ukončia základné vzdelanie. Sú to tie naše deti, sú to tí naši milí žiaci, ktorí sa najviac tešia na tú novú školu. Spontánne to vyjadrili pri stretnutiach so mnou, hlavne v posledných dňoch pred otvorením tejto školy na brigádach v úprave priestorov okolia tejto školy, ktorých sa zúčastňovali. Stojíme tu dnes pred touto budovou s pocitom radosti, ale aj hrdosti. Hrdosti hlavne pre nás Kendičanov, v čase, ktorý môžeme nazvať historickým. Áno, môžem smelo povedať historickým, pretože v dejinách školstva Kendíc, ktorý je v záznamoch, že škola v Kendiciach vznikla na začiatku 16. storočia, až do roku 1946 sa vyučovalo v Kendiciach. Zaiste si mnohí tu prítomní pamätajú na roky 1954-55, kedy sa rozhodovalo o možnosti výstavby novej plne organizovanej školy. Ale z dôvodu toho, že sa v Kendiciach nenašiel vhodný pozemok, bola škola postavená v susednej obci Petrovany. Z tohto dôvodu od roku 1947 a v ďalších rokoch až dodnes dochádzali naše kendické deti v čase, nečase, v zime, v lete, do základnej školy v Petrovanoch. Od dnešného dňa je však situácia iná. Máme tu krásnu novú budovu. A je tu čas, aby sme slávnostne otvorili nové dvere. Dvere nového školského roka v Kendiciach, aby sme otvorili novú kapitolu plne organizovanej školy v Kendiciach. Za to, že je to tak, treba potrebne poďakovať. Poďakovať sa hlavne Pánu Bohu. Za to, že vyslíšal naše modlitby, vyslíšal naše prosby, že nám dal síl, že nám dal všetko potrebné na to, aby sa toto dielo podarilo zrealizovať. A keď sa už mnohokrát zdalo, že raz pre takéto, raz pre iné problémy sa stavba zastaví, nestalo sa tak a verím, že Pán Boh tieto modlitby vyslíšal. Nemalou mierou otec biskup prispel svojou autoritou pri svojich rokovaniach pri rôznych situáciách, keď to bolo najviac potrebné, keď to bolo zložité, keď situácia bola na mŕtvom bode. Chcem mu za to vysloviť srdečne Pán Boh zaplať a verím, že mu to Pán Boh mnohonásobne vráti, tak v pastoračnom, ako aj v osobnom živote. Na to však, aby dielo vzniklo, bola potrebná myšlienka. Bol potrebný návrh a tu sa úprimne chcem poďakovať tvorcovi myšlienky, nášmu bývalému duchovnému otcovi, dôstojnému pánovi Janovi Sedlakovi, ktorý oduševnene, trpezlivo, neúnavne pripravoval a aktivizoval, presviečal o potrebe a priorite kvalitného, plne organizovaného
vzdelávania v obci a k tomu smerovali všetko jeho kroky. V samotnej realizácii sú však potrebné aj financie. V súvislosti s financovaním stavby naša nesmierna vďaka patrí otcovi stavby, ako takto môžem nazvať, predsedovi vlády Slovenskej republiky pánovi Mikulášovi Dzurindovi. Toto dielo, toto symbolické dieťa sa rodilo veľmi ťažko. Hovorí sa však, že to, čo sa rodí ťažko, býva zvyčajne vzácne a pekné. A tak je to aj v tomto prípade. Mnohokrát sa situácia dostala do ťažkých a hlbokých koľají a bola potrebná veľká sila, aby sa vec pohla dopredu. A práve v týchto zložitých chvíľach vždy pomohol, stal pevne za svojimi aj našim dielom a s nevydaným entuziasmom pomáhal náš predseda vlády. Verím a som hlboko o tom presvedčený, že Kendičania budú ešte dlho a s vďakou spomínať na túto jeho pomoc. Vážený pán predseda vlády, za všetky kendické deti, za všetkých Kendičanov úprimne a srdečne ďakujem. O tom, aké ťažké a zložité bolo hľadať a zabezpečiť financie na celkovú realizáciu stavby, bez veľkých kompromisov, variantných riešení a zmien, na to bola potrebná sila, skúsenosti, ale aj dávka odvahy od prednostu Krajského úradu pána inžiniera Poláčka, prednostu okresného úradu Prešovej pána inžiniera Benča, pracovníkov tak Krajského ako okresného úradu. Za to, že sa to podarilo, že našli takéto riešenia, patrí úprimné poďakovanie. A čo samotná realizácia tohto krásneho diela? Tá by nebola možná bez stoviek šikovných rúk a organizácie práca. Preto aj výstavba tejto školy bola v krátkom čase, keď začiatok diela bol 29. septembra roku 2001. Možno mnohí si ste pamätáte na deň, keď pán predseda vlády poklopal základný kameň. Kolaudácia sa uskutočnila v auguste tohto roku. Snad iba najväčší optimisti verili, že sa to iste podarí. Tu by som sa chcel poďakovať zhotoviteľovi diela firme Unistav. Vďaka patrí tak vedeniu firmy, ktoré podľa potreby operatívne riešilo vzniknuté situácie, stavby vedúcemu pánovi Bodnárovi, ktorý dennodenne v čase, v nečase, tehličke ku tehličke so svojimi pracovníkmi pretváral návrh pána inžiniera Flumela do tejto reality, ktorú pred sebou vidíte. Vďaka patrí aj ďalším, ktorí sa na stavbe zúčastňovali, či to už bola stavba Prešov, ďalší subdodávateľia, ale aj pracovníci na verejnoprospešné práce, ktorí pod stavebným dozorom pána Slavíka realizovali celú túto stavbu. Na čo ako by sa vyučovalo v prázdnej stavbe? Na vybavenie tým nábytkom bolo potrebné hľadať financie a ľudí ochotných v tejto zložitej situácie podať pomocnú ruku. Časť zariadenia bola zakúpená z finančných prostriedkov obce. Opravu už použitého školského zariadenia, ktoré bolo delimitované zo základnej školy Petrovánoch, sme získali ďalšie takto zariadenie. Túto opravu vykonali samotní učitelia, pracovníci školy, členovia rodičovskej rady, rodičia, ako aj verejnoprospešní pracovníci. I všetkým patrí srdečná vďaka. V tejto súvislosti však musím povedať aj kritické slova, pretože vzhľadom na to, že pri samotnej stavbe výstavby školy nebola potrebná a požadovaná pomoc zo strany občanov, pri úprave okolia, školy a kostola som očakával oveľa aktívnejšiu pomoc, o mnoho zodpovednejší prístup tak rodičov detí, ktorí budú školu navštevovať, ale aj ostatných občanov. Tu už tá hrdosť, ten prejav spolupatričnosti po Kendiciam nebol tak výrazný, nebol tak silný, ako sa vo všeobecnosti medzi Kendičanmi deklaruje. Využívam túto príležitosť na to, aby som v stavbe uviedol aj niekoľko údajov. Budova prístavby z dôvodu rozostavenosti, to je z dôvodu toho, že neboli ukončené niektoré objekty, ako je oplotenie, vonkajšie úpravy, spojovacia chodba, nebola delimitovaná do majetku obce, v súčasnosti je majetkom štátu. Budova prístavby má 9 tried. Celkové stavebné náklady na jej realizáciu boli vo výške 16 771 655 korún. Z toho stavebná časť 16 128 218 korún. Z rezervy predsedu vlády bol poskytnutý príspevok vo výške 5,5 milióna korún. Priestolov školy sa bude zúčastňovať vyučovania celkom 200 žiakov. Z Petrovanskej školy v rámci zriadenia 2. stupňa základnej po vyučovania prestúpilo 76 žiakov. Aj naďalej sa však budú využívať priestory starej školy, ktoré zostanú 3 triedy 1. stupňa 47 žiakov. Verím, že aj tieto nové priestory prispejú ku kvalitnému vyučovaciemu procesu, získaniu kvalitných základných vedomostí. Verím, že táto škola prispieje tak k získaniu dobrých základných vedomostí žiakov,
že bude dobrým prostredím pre učiteľské kolektív a že bude slúžiť, tak ako je to uvedené v pozvánke na dnešnú slávnosť, väčšej Božej sláve, pre dobro cirkvi, rozvoj našej obce a sláve slovenského národa. V závere svojho vystúpenia by som chcel poďakovať tým, ktorí sa podielali na príprave dnešného slávnostného otvorenia. Či to už boli sponzori, Jovar Poprad, Teraprodukt Kendice, PVK Kendice, Inžinier Rico, Mentatorka Kostrovová a ďalšie. Chcem poďakovať kolektívu cirkevnej základnej školy, materskej školy, poslancov obecného zastupiteľstva, kuchárom a pomocnému personálu, skupine Kendičan, deťom, nášmu súboru etudy a ďalším, jednoducho všetkým, ktorí akýmkoľvek spôsobom prispeli k dôstojnému prebehu týchto dnešných oslav. Vážení hostia, milí spoluobčania, obecné zastupiteľstvo na svojom zasadnutí na 4.7.2002 rozhodlo a navrhlo o udelení čestného občianstva obce Kendice pre predsedu vlády pána Mikuláša Dzurindu. Vážený pán predseda vlády, dovolte mi vyslám tento dekret slávnostný odozdal a zároveň ako čestnému občanovi našej obce poprial veľa zdravia, šťastia, úspechov, tak osobnom ako aj v pracovnom živote. Aby ten váš entuziazmus, tá vaša sila, aby to vaše odhodlanie ísť po tej ceste, kde je vôľa, vytrvala až do cieľa. Teraz ešte príhovor predsedničky miestnej SDK pani Mikulajovej. Vážený pán premiér, srdečne vás vítam v Kendiciach v mene všetkých členov SDK v našej obci a všetkých jej sympatizantov. A zároveň chcem vysloviť želanie, aby sme sa pri vašej budúcej návšteve v našej obci po voľbách stretli s vami opäť ako s premiérom. Vážený pán biskup, vážený pán starosta, dôstojný pán farár, dôstojní duchovní otcovia, vážení predstavitelia štátnej správy, územnej samosprávy, drahí Kendičania, ale najmä milé kendické deti. Trošku ste ma zaskočili, možno aj viac ako trošku. Začnem teda od konca. Nesmierne si vážim rozhodnutie obecného zastupiteľstva, som aj dojatý týmto rozhodnutím a chcem vám teda prisľúbiť, že už keď sa mi takej cti v Kendiciach dostalo, že sa stávam vašim čestným spoluobčanom, tak budem myslieť predovšetkým na to, aby som bol čestný, aby som vám nerobil hanbu. V tomto zmysle je to pravda je. V tomto zmysle je to samozrejme veľký záväzok. Ale myslím, že kvôli inému sme dnes prišli. Ja sa vám chcem vyznať a priznať, že sa mi dobre počúvali slova vášho nového pána farára, aj so starým sa dlhé roky poznám. A páčila sa mi najmä pasáž, keď hovoril o tom, že navštíviac iný kút Slovenska, ak som pozorne počúval na liečení, sa pýtal deti, či sa tešia na začiatok školského roku. A povedal, že ani jednomu nepovedalo, že sa teší. A tak som si v duchu povedal, že aj ja som bol normálny, lebo ani ja som sa netešil. A bol to veľký kríž, tak preštelovať z tých radovánok detských, z fotbalov a z bicyklov a z kolobežiek do toho každodenného rytmu od 1. septembra. Veľmi dobre si to pamätám a s láskou si spomínam na moju mamu, ktorá mala so mnou veľa roboty, aby som si umyl ruky a išiel konečne do školy. Ale rovnako dobre si pamätám, že čím som bol starší, tak som začal prichádzať na to, že sa treba učiť. A presne ako tety kendické spievali vo svojej pesničke, skoro som prišiel na to, že dobreše má len človek školovaný. A potom neskôr, keď padol komunizmus, tak to si už pamätám veľmi dobre, som si naplno uvedomil, čo som všetko zanedbal. Že by bolo treba
aj angličtinu alebo nemčinu, že by bolo treba francúzštinu, že Slováci sa musia pretlkať svetom a musíme vedieť cudzie jazyky. A už ako dospelý a taký, ktorý mal svoje deti, som sa naozaj začal učiť cudzie jazyky, lebo som cítil, že s pádom komunizmu prichádza to, čo sme veriaci nie veľmi mali. A to je príležitosť. Príležitosť sa uplatniť. A tak by som chcel kendickým deťom zaželať, aby tiež si časom stále viac uvedomovali a učili sa vtedy, keď tá hlavička ešte viacej zaberá, lebo po 40-ke zabera menej a po 50-ke ešte menej. Naozaj my Slováci nemáme ani more a nemáme ani zlaté bane, ani ropné vrty, ani náleziska zemného plynu. Ale máme krásnu tradíciu v národe, ja si tiež tak pamätám, u svojej mamičky, u svojich starých rodičov, že aj keď tých peňazí naozaj nebolo, tak rodičia nám dali to posledné, aby sme mohli ísť do škôl, aby sme mohli nadobudnúť vzdelanie. Veľmi dobre, presne toto chápali naši predkovia, čo ste spievali v pesničke, že cesta do budúcnosti vedie cez vzdelanie, cez výchovu a všetko, čo s tým súvisí. Dovoľte, aby som vám všetkým dnes zablahoželal. Aby som zablahoželal predovšetkým k výbornému starostovi. On to bol, ktorý rozrážal túto smelú myšlienku. A pretože máte skvelého starostu, sa dnes môžeme všetci tejto novej stavbe potešiť. Blahoželám celým Kendiciam, ďakujem za peknú spoluprácu aj predstaviteľom rímskokatolíckej cirkvi, pánu Sedlákovi, dôstojnému pánovi Sedlákovi, pánu biskupovi Boberovi. A želám pánu riaditeľovi a celému pedagogickému zboru, aby z tejto krásnej školy odchádzali do života deti, ktoré budú nielen vzdelané, ale ktoré budú aj dobré, ktoré budú mať bystrú hlavu, hlboké vedomosti, ale aj pekné, láskavé, dobré, ľudské srdce. Ďakujem. Ďakujem predsedu vlády za jeho úvodné slova. A teraz by som chcel požiadať tak predsedu vlády Slovenskej republiky, pána Mikuláša Dzurindu, ako aj otca biskupa, pána premiéra o to, aby urobil slávnostné otvorenie školy, to je prestihnutie pásky, otca biskupa, aby vykonal požehnania týchto priestorov. David striha, ja idem lapem. Dačo pre čestné občana pre vás. Hej, a hej, tak sa odstrihne. Čo? FR? Hej, to píšeme ešte, čestný občan. Tak ju robte druhou. Hej, to tu tak. No, vyzac. Máme to otvorené. Otvorené. Ale deti, teraz vám túto budovu po slávnostnom prestrhnutí pásky aj požehnáme. Aby ste vedeli, že budova je požehnaná, ale vy sa snažte, aby ste boli požehnaní. A človek je vtedy požehnaný, keď mu Pán Boh pomáha vo všetkom, v učení, i v radostiach, ale aj starostiach, ktoré súvisia vždy s učením. Pán premiér mi neraz povedal, že mamka ho do rôznych akcií napádala, ale otec sa aj pýtal mnoho razy, keď musel trošku aj s palicou, že či vieš za čo. A tak aj vy, aby ste vedeli, že dobrá známka je za dobré vedomosti. Tá horšia za tie horšie vedomosti. A nás niekedy ešte aj nutili s nejakým iným prostriedkom, ako bola palica. Ja som veľa raz nebol bitý, ale pamätám si to, že som bol. Že som bol tiež vybitý a aj nabitý. Ale bez toho by sme asi tu nestali, kde stojíme. Jednoducho to patrí k tomu. Tak sa sústreďme teraz, hej, prvú ročníčku.
tam ešte chlapačky chodia tak voľnejšie. Tak počúvajme. Boh prameň poznania nás rôznymi spôsobmi vedie k tomu, aby sme ho hľadali a nachádzali. Aj všetky vyučovacie predmety, vedy a náuky, ktorým sa ľudia venujú, majú viesť k poznaniu pravdy a k hlbšiemu prejavu úcty k Bohu. Chceme požehnať toto miesto, aby všetci, ktorí tu budú učiť, aj sa učiť, uvádzali v súlad ľudskú múdrosť a zjavenú pravdu so svojím životom a dávali dobrý príklad. Žiaci nech sa tu vzdelávajú v pravom poznaní, aby mohli lepšie druhým slúžiť. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Matúša. V tú hodinu pristúpili k Ježišovi učeníci a pýtali sa: Kto je podľa teba najväčší v nebeskom kráľovstve? On zavolal k sebe dieťa, postavil ho medzi nich a povedal: Veru, hovorím vám, ak sa neobrátite a nebudete ako deti, nevojdete do nebeského kráľovstva. Kto sa teda poníži ako toto dieťa, ten je najväčší v nebeskom kráľovstve. Ak to príjme jedno takéto dieťa v mojom mene, mňa prijíma. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála Tebe, Kriste. Pane, Ty máš slova večného života. Pane, Ty máš slova večného života. Zákon Pánov je dokonalý, osviežuje dušu. Svedectvo Pánovo je hodnoverné, dáva múdrosť maličkým. Pane, Ty máš slova večného života. Rozhodnutia Pánové sú správne, potešujú srdce. Prikázania Pánové sú jasné, osvecujú oči. Pane, Ty máš slova večného života. Bázeň pred Pánom je úprimná, trvá na veky. Výroky Pánove sú pravdivé a všetky spravodlivé. Pane, Ty máš slova večného života. Vzácnejšie sú než zlato, než veľký drahokam. Sladšie sú než med, než medové kvapky z plástu. Pane, Ty máš slova večného života. Počiatok múdrosti je úprimná túžba poučiť sa. Prosme teda nášho Boha, nech nás naučí správne poznávať všetko, čo je pravdivé a spravodlivé a podľa toho aj žiť. Volajme k nemu. Veď nás nech sa naučíme správne chápať a uskutočňovať, k čomu nás voláš. Prosíme ťa, vyslíš nás. Daj nech v nás prináša užitok vzdelanie, ktoré prijímame od ľudí, aj to, čomu sa učíme od Teba. Prosíme ťa, vyslíš nás. Daj nech sa všetkým ľuďom na svete dostane potrebné vzdelanie. Prosíme ťa, vyslíš nás. Daj nech vedecký pokrok účinne napomáha k vzájomnému zjednocovaniu ľudí. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pomôž nám, nech vzdelávaním a poznávaním podporujeme plný rozvoj ľudskej osobnosti. Prosíme ťa, vyslíš nás. Nauč nás slobodne a statočne hľadať pravdu a posilňuj nás v snahe hájiť základné práva človeka. Prosíme ťa, vyslíš nás. Sa obrátime k modlitbou nebeskému Otcovi. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, ale neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Všemohúci Bože, prameň múdrosti, prosíme naplň svojim požehnaním túto novú školu a všetkých, ktorí tu budú učiť a študovať. Daj, nech sa tu rozvíjajú ľudské schopnosti, podporujú vedecký pokrok
a šíri vzdelanie i kultúra. Daj, nech študenti i učitelia tu žijú podľa zásad Evanília, vytrvalo hľadajú pravdu a poznávajú Teba, jediného pôvodcu pravdy. Prosíme ťa o to skrze Krista, nášho Pána. Amen. Teraz pokropíme svetenou vodou priestory a vrátime sa na záver urobiť záver požehnania. Požehnali sme aj stolíčku na dlhu. Ekonómku a to máte vy, ne? Áno. No, sedíte s pedagógom, dobre si pamätám, že máš pedagógom. Máte čo si ako zvolili? Áno, tu je to isto. Sú ešte dva kabinety. Nemá to chybu. Nemá to chybu. Vidím, že dobre u nás sú už také plastové. Neuniká teplo. Blízko orechy za chvíľu začnú opadávať. To je deti, ale už boli to chladí na noč. Tam si sa tu sú vyššie stoly, takže máme žakor, že sme mysleli celú mašinériu. Lebo také boli niekoľký deti, tak boli všetko. Pekne, nech sa vám deti dobre učí a dovolí sa čúmaj. Že toto je bohumilá činnosť, nie? Všemohúci Boh Otec i Syn i Duch Svätý. Žite v pokoji. A voľce ešte šli. Vážení hostia, Posunieme sa. dovolte mi, aby som zdvihol tento pohár vína, zároveň poprial všetkým tým, ktorí sa zúčastňovali na tejto realizácii tejto stavby od autora myšlienka až po jeho dnešný samotný záver. Poprial veľa šťastia, zdravia. Poprial, aby sa tejto škole darilo, aby tu bolo prínosom nielen o vzdelávaní a o školstve, ale aj aby slúžila pre rozvoj cez našej obce. Takže na zdravie.
Vážení hostia, vážení prítomní, to by bol záver dnešného našho slavnostného otvorenia. Teraz by sme otvorili priestory a samozrejme tí, ktorí majú záujem, môžu vykonať prehľadku týchto priestorov. Počas prehľadky máme ešte pripravený kultúrny program, počas ktorého nám zaspieva náš folklórny súbor Kendičan. Máme vystúpenie detí a potom aj naša skupina je tu, takže nech sa páči na prehľadku priestorov. Na ruky mám sa chodí. Trému. Tak blahoželáme. Ja idem zvať, lebo teraz nie kedy. No usmej sa. Hovorí, že nemá trému, ale ona ju má. Je to taký malý
Mami, choď tu na bok. Že by cestky bolo vidno. Slavnostného otvorenia 9. triednej prístavy cirkevnej základnej školy ukončené. Chcel by som poďakovať všetkým, skutočne všetkým, ktorí sa podielali na tejto príprave, poďakovať našim vzácnym hostom, že si našli čas, že prišli medzi nás. Záverom by som našich hostí, tých, ktorí dostali pozvanočky, pozval na slávnostný obed, ktorý je pripravený tu v areáli materskej školy. Tí, ktorí rodičia alebo deti, ktorí ešte majú záujem, môžu si pohodlne teraz prezrieť priestory novej školy. Srdečná vďaka a teším sa na ďalšie stretnutie. Ale modro vám nevidno, že starneme. To je moderné. Písali v mnohom čase, že si vyrovnávam vlasy a... Tak buďte zdraví. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne. Ste svieže, pekné a dobré. Ďakujem pekne. Veľa síl. Ďakujem pekne. To vyboskať ste ho mali, nie? Jo. Tak znám, tak zvláštno som sa pristúpil. Mal by som sa venovať veciam, kde ma iní nezastúpia. A tak 4 roky som na to stále myslel a podľa možností veci, ktoré môže robiť iný, som nechával na iných a hľadal som veci, kde som vedel, že keď nepotiahnem, neurobím, nezakričím, tak to iný neurobí. Ale popri tom, stále, čo som vo verejnom živote, myslím na to, že akokoľvek sú dôležité veci, ktoré sa nám vidia, viete, najväčšie na svete, Európska únia, štátne rozpočty a neviem čo všetko. Pre každého človeka je najväčší ten problém, ktorý žije on sám. A preto vždy mi nesmierne záleží, keď môžeme aj popri tom, viete, popri tých veľkých veciach, tak môžem povedať, urobiť nejaký konkrétny dobrý skutok pre konkrétneho človeka, ktorého niečo trápi, niečo sužuje. No tak sa teším, nesmierne sa teším, že niečo pre týchto pekných ľudí v Keniciach sme urobili pre mamičky, pre detskov, pre tieto deti. Tak nech Pán Boh živí túto obec. Aj Bože. Łopie nie szpice.
Naša vec.
Žiaľ som povedal, nie, treba povedať. Ale premiér. Už to vieme a pošleme. Či môj barák No urob nejaké gesto. Počkaj, teraz, ne? Tak ukáž to čo. Otočte sa trošku ku mne. No, to je ono. Vážení hostia, keďže je taký čas rozdávania darčekov, dovoľte mi, aby som aj ja mene obci Kendice, mene obecného zastupiteľstva, mene svojom rozdal nášmu pánovi premiérovi malú pozornosť. Keďže dnes dostal dekret o tom, že čestným občanom našej obce. Tak ja by som chcel taký malý darček, aby ja viem, že v tej svojej práci, ktorá je náročná, ktorá je časovo veľmi náročná, aby si našiel čas a prišiel aj v budúcnosti medzi nás. Čiže chcel by som odozdať aj darček. Však si to netýka. A prešlo to cez ochránku? No jo. Pozme ďalej. Na čestnému hostovi sa tak nezjedalo. Bude nakoniec bielý prášok. Veľkými bezpečnými mužmi, ale čo to môže byť? Tik, tak, tik, tak, tik, tak. Hodne tik, nič. Nehodí. Tak tu je sejko, z druhej strany.
Medzinárodný certifikát. A keď tam napíšeš papírov, 3 papíre. 3 papíre. 3 papíre. Co to je za čudo? To má použitie, že by... Daj kodičku. Hej. Jaj, ľudze. Jaj. To je dar. Ďakujem veľmi pekne. Tak aby dobré časy ukazovali pre Kendice. A oni už svitli dobré časy. Svitli. Som by ste mal teraz dať inších etika. Niektorí si dá o tom, samozrejme, niektorí herci majú na naví na práve, tak môžete mať. Ja mám trošku vtedejšie. Dá sa pomôcť, každá predania. To musíte vysieť, keď budete pamätať na budúce site a budete rozprávať, tak treba jednoducho. Nič sa tu našol! Roman, videli se, pán mal našol! Ja som dať, že medzinárodný certifikát, čiže niekoľko všetkých európskych, to si 10 renovácií. Ja som to zažil vo Vrdbovu. Som prišiel na kúpalisko a zrazu prvá detka, že Vicky. Ja hovorím, matka, že skejt. 10 metrov ďalej. Hovorím, matka, ste skejt. Vážený pán starosta, chcem vám poďakovať za pekné popoludnie a bohaté popoludnie, pretože od kostola cez novú školu, k tomu bohatému stolu treba byť vďačný. Vidíme mnohé veci, ktoré ste dostali. Aby ste dostali viac, jak ste dali. Ja to vždy tak hovorím, že človek viac dostane, jak dáva. Lebo keby len toľko dostal, koľko dá, aj bol v žiku dobrý. A ste furt taký, že aj máte perspektívu ďalej v dobrom pokračovať. Takže spoločne s pánom premiérom a všetkými hostiami vám chcem poďakovať za pekný ten 2. september. A nech sa vám tak vpíše do srdca. Každý si tak nejak do Kendic už zvykol chodiť kvôli svojím dôvodom. Pán premiér kvôli tomu, že to našiel hypokriky, serozmieky, alebo hej, a ja zase kvôli cirkevnej škole a rád tu som chodil a dnes som prišiel kvôli bratom kňazom, ktorí tu veľmi dobre účinkovali, či to bol Janko alebo teraz Joško. Takže máte dobrých priateľov, takže nepokazte si nás, aby sme nespíšneli. A keď už máme byť čestní, hej, tak aspoň čestní ľudia ostali, hej, tak nech sa vás tieto návštevy všetkých týchto hostí, ktorých ste pozvali, vám vpíšu do srdca a urobte, aby Kendice naozaj preukázali v každej jednej chvíli pripravenosť odpovedať veľmi správne na všetky výzvy svojej doby. Hlavne tie doby, ktoré sa teraz ukazujú, prichádzajú určitým takým novým etapám, tak tu sa ukážete vždy ako rozumní ľudia. Dostali ste vraj viac, jak ste dali, a preto z toho bohatstva nech vám je v srdce vaše vďačné. Ďakujem pekne za veľmi dobrý obed a aj všetko, čo s tým súviselo, i za priateľstvo, ktoré sa tu nadviazalo. Ďakujeme ti, všemohúci Bože, za všetky tvoje dobrodenia, lebo ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Dovidenia.
Nás ste slúbili, že ho vyboskáte a nikto nič. Už? Starých posadil, nie taký, nie? To je zase. Majte sa pekne, ďakujem veľmi pekne. Pani premiérovi, kapujete za to, nie? Som počul, že ste vyhrali veľkú súťaž. Áno. Pán premiér. Ten predseda. Čistý. Treba očko? Áno. Preto aj spomienku na neho, že... Ale máme z Reginy. Dobrý. Priamo z Reginy. Rozhlas Slovenského rozhlasu z Košic. Všetko dobré. Ja to spieval